Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi predložiť návrh na schválenie uzatvorenia zmluvy o spolupráci so spoločnosťou Nová Sihoť SRO. Spoločnosť Nová Sihoť SRO ako vlastník pozemkov zapísaných na liste vlastníctva číslo 5380 v Trenčianskych Biskupiciach katastrálnom území má v úmysle v súlade so schváleným územným plánom mesta realizovať na týchto pozemkoch developerský projekt s názvom Obytná zóna Bobrovnícka Sihoť na Ozdrkovce, predmetom ktorého je výstavba 588 bytových jednotiek a 70 rodinných domov a k tomu potrebné infraštruktúry. Predmetná lokalita je aktuálne napojená na sieť pozemných komunikácií miestnou cestou, ktorá si však vyžaduje rekonštrukciu. Rekonštrukciu navrhuje mesto Trenčín realizovať v dvoch častiach. Prvá časť predstavuje úsek cesty začínajúci od tabule na Ozdrkovce v smere od nového cestného mostu po križovatku s odbočením do areálu stanice CEDOS. A druhá časť predstavuje úsek cesty začínajúci od križovatky, teda vrátanie s odbočením do areálu stanice CEDOS po lokalitu vo vlastníctve spoločnosti Nová Sihoť SRO. Rekonštrukciu prvej časti zrealizuje ako investičnú akciu mesto Trenčín, nakoľko je rekonštrukcia a využívanie tejto cesty v záujme obyvateľov mesta. V súčasnosti prebiehajú projekčné práce na dokumentácii k územnému rozhodnutiu. Rekonštrukciu druhej časti cesty na svoje náklady zabezpečí spoločnosť Nová Sihoť SRO. Predmetom zmluvy o spolupráci bude práve úprava práva povinnosti v súvislosti s prípravou, realizáciou a odovzdaním druhej časti zrekonštruovanej cesty. Spoluprácu mesta Trenčína spoločnosti Nová Sihoť SRO navrhujeme nasledovne. Za prvé, mesto Trenčín bude v konaní predmetom, ktorého bude umiestnenie, povolenie, užívanie rekonštrukcie druhej časti cesty pred príslušným stavebným úradom v postavení žiadateľa, navrhovateľa alebo stavebníka a spoločnosť Nová Sihoť SRO bude mať postavenie investora. Za druhé, mesto Trenčín udeli spoločnosti Nová Sihoť plné moci na zastupovanie mesta pred orgánmi verejnej moci potrebné pre naplnenie záväzkov vyplývajúcich zo spolupráce. Za tretie, mesto Trenčín po nadobudnutí právoplatnosti územného rozhodnutia pre rekonštrukciu druhej časti cesty, respektíve iného rozhodnutia príslušného správneho orgánu, ktoré bude spôsobilo byť podkladom pre prípadné vyvlastnenie stavebných pozemkov pre rekonštrukciu druhej časti cesty, zabezpečí na vlastné náklady majetkoprávne vysporiadanie pozemkov pre rekonštrukciu druhej časti cesty. Za štvrté, mesto Trenčín začne s rekonštrukciou prvej časti cesty najneskôr v čase začatia rekonštrukcie druhej časti cesty v súlade so zmluvou o spolupráci. Za piaté, spoločnosť Nová Sihoť SRO na svoj účet zabezpečí všetky stupne projektovej dokumentácie, ku ktorej v nevyhnutnom dosahu poskytne mesto Trenčín bezplatne užívacie právo s licenciou na používanie dokumentácie na dosiahnutie účelu nadobudnutia povolení potrebných na umiestnenie, výstavbu a užívanie rekonštrukcie druhej časti cesty. Za šieste, spoločnosť Nová Sihoť v mene mesta Trenčína na svoj účet pre potreby konaní pred orgánmi verejnej moci v konaniach smerujúcich k vykonateľným správnym aktom týchto orgánov ohľadom umiestnenia povolenia na výstavbu a povolenia na užívanie zabezpečí všetky potrebné súhlasy, stanoviska, vyjadrenia, rozhodnutia, respektíve iné potrebné úkony dotknutých orgánov, organizácií, správcov sietí, vlastníkov susedných pozemkov a susedných stavieb, ktoré budú potrebné pre vydanie vyššie vymedzených správnych aktov a tieto bezplatne odovzdá mesto Trenčín. Za siedme, po nadobudnutí právoplatnosti stavebného povolenia respektíve iného rozhodnutia predmetom, ktorého bude povolenie realizácie rekonštrukcie, najneskôr pred začatím realizácie 171. bytovej jednotky v projekte Obytná zóna Bobrovnícka Sihoť na Ozdrkovce spoločnosť Nová Sihoť uzatvorí zmluvu o dielo so zhotoviteľom tejto rekonštrukcie a uhradí zhotoviteľovi všetky náklady na realizáciu rekonštrukcie druhej časti cesty a odmenu v zmysle zmluvy o dielo a bude znášať všetky ďalšie náklady, ktoré zhotoviteľovi v spojitosti s realizáciou rekonštrukcie vzniknú. Zmluva o dielo, a toto zjednoduším, bude koncipovaná tak,
že táto rekonštrukcia bude odovzdaná mestu v Lehote do 12 mesiacov od dňa nadobudnutia účinnosti zmluvy o dielo, avšak najneskôr do 31.10.2030 a zároveň, aby nová SIHOĎ SRO bola zaviazaná uhradiť zhotoviteľovi všetky náklady na realizáciu stavby a odmenu v zmysle zmluvy o dielo. Máme to nastavené tak, ako v našich investičkách, to znamená záručná doba 5 rokov, lehota na odstránenie vád 10 dní. Súčasťou zmluvy o dielo musí byť aj ustanovenie, podľa ktorého ak zhotoviteľ neodstráni reklamované vady v stanovenej lehote alebo oznámi, že tieto vady neodstráni, bude mesto Trenčín oprávnené ich odstrániť prostredníctvom tretej osoby a následne sa bude voči zhotoviteľovi domáhať náhrady nákladov na takéto odstránenie vady. To je tak, ako to máme pri našich investičných akciách. Zmluva o dielo musí zároveň obsahovať aj právo mesta kontrolovať zhotovované dielo počas celej doby výstavby a zároveň mesto bude mať právo na úhradu zmluvnej pokuty vo výške 0,05% z ceny diela, minimálne však 1000 eur za každý deň aj začatý deň omeškania lehoty. Spoločnosť Nová SIHOĎ zároveň bude povinná pred uzatvorením zmluvy o dielo v zmysle tohto ustanovenia poslať návrh zmluvy o dielo aj na pripomienkovanie mesto Trenčín a pripomienky mesta zapracovať. Za 8. spoločnosť Nová SIHOĎ v prípade prevodu developerského projektu alebo jeho časti na tretiu osobu zabezpečí postúpenie práv z tejto zmluvy na základe na tretiu osobu alebo pristúpenie tretej osoby k záväzkom vyplývajúcim z tejto zmluvy na základe predchádzajúceho súhlasu mesta. Za 9. s ohľadom na plánovaný počet bytov v developerskom projekte a s tým spojeným zvýšením dopravy po existujúcej miestnej ceste sa spoločnosť Nová SIHOĎ zaväzuje, že do dňa nadobudnutia právoplatnosti kolaudačného respektíve iného rozhodnutia povolujúceho trvalé užívanie rekonštrukcie nepodá návrh na vydanie kolaudačného rozhodnutia respektíve iného rozhodnutia povolujúceho užívanie stavby pre viac ako 170 bytov projektu. V prípade porušenia je tu navrhovaná sankcia 50% z hodnoty rekonštrukcie druhej časti cesty, čo ale nemá za následok zánik povinností ostatných vyplývajúcich zo zmluvy. Za 10. spoločnosť Nová SIHOĎ môže zmluvu vypovedať v prípade, ak mesto Trenčín majetkoprávne nevysporiada pozemky ani do 24 mesiacov od nadobudnutia právoplatnosti územného rozhodnutia pre rekonštrukciu, respektíve iného rozhodnutia príslušného správneho orgánu, ktoré bude spôsobilo byť podkladom pre prípadné vyvlastňovanie stavebných pozemkov potrebných pre rekonštrukciu. Toto je o tom, že v súčasnosti je zákon nastavený takto, že právoplatné územné je tým nevyhnutným podkladom, ale ak by došlo k zmene stavebného práva, tak preto je tu, že alebo akéhokoľvek iného, je možné, že to v budúcom roku bude stavebný zámer a nie územné rozhodnutie. Za 11. mesto Trenčín môže zmluvu vypovedať v prípade, ak spoločnosť Nová SIHOĎ SRO poruší ktorýkoľvek záväzok zo zmluvy alebo ak neuzatvorí zmluvu o dielo v prospech tretej osoby v súlade s podmienkami dohodnutými v zmluve o spolupráci. Stanovisko Finančnej majetkovej komisie 4.9.24 Finančná majetková komisia odporúčila schváliť uzatvorenie zmluvy o spolupráci so spoločnosťou Nová SIHOĎ. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje uzatvorenie zmluvy o spolupráci medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Nová SIHOĎ SRO. Sídlo Zlatovská 2193/33 čo 5566970 znení podľa prílohy číslo 1 tohto uznesenia. A ja, ak dovolíte, ešte voľne doplním. Všetky tie lehoty, ktoré som vám prečítal, respektíve ktoré ste si mohli sami prečítať, vyplývajú z toho, že v súčasnosti je ten stav
Takto stav projektu mestskej investičky, netreba myslím komentovať, ten je jasný. Tá štúdia, ktorá bola vypracovaná k Nozdrkovskej ulici alebo k tejto ceste ako celok, riešila celý úsek, teda obe časti. A na tú prvú časť po odbočení tým stajniam CEDOS, alebo ja to poviem, že k pánovi Maxoňovi, tak na to prebieha príprava dokumentácie pre územné rozhodnutie. Čo sa týka tej samotnej investície investora, tam podľa našich informácií v súčasnosti vlastne dobieha alebo končí konanie posudzovaných vplyvov na životné prostredie. A inak povedané, keď sme sedeli teda niekoľko týždňov nad tým, že akým spôsobom ponastavovať tie lehoty v zmluve, tak sme vychádzali z toho, ja ich teraz nebudem úplne všetky čítať, ale vychádzali sme z toho, že de facto je tu ešte 10 procesov a relatívne zložitých procesov, ktoré tento projekt toho investora očakáva. Je tu samozrejme územné konanie, vyvlastňovacie konanie, stavebné konanie a tak ďalej a tak ďalej. A máme za to a preto sa takýmto spôsobom tie termíny nastavili a upravili, že je spravodlivé a objektívne, keď tú druhú časť rekonštrukcie cesty, ktorá v súčasnosti tým objektom a tým funkciám, ktoré sú v tejto lokalite úplne a jednoznačne 100% vyhovuje, a mesto, ak by tam nedošlo k výstavbe tých takmer 600 bytov, nemusí do tejto cesty investovať. Že ešte raz to zopakujem, je objektívne a spravodlivé požadovať od toho investora, aby investoval do tejto prípravy a rekonštrukcie tejto druhej časti cesty až vtedy, keď de facto bude mať ten svoj projekt, ten svoj investičný zámer minimálne umiestnený územným rozhodnutím. V prípade, že by nezískal, a teraz hovorím, že z akéhokoľvek dôvodu, lebo tá Bobrovnícka síhoď ako lokalita je v územnom pláne vymedzená na výstavbu, to sme tam schválili v roku 2022 v zmenách číslo 7, ale keby z akéhokoľvek dôvodu ten projekt vlastne neúspel v územnom konaní, no tak nie je ani na mieste, ani spravodlivé a neviem ešte, aké očakávať alebo niekoho tlačiť do podpisov zmluvu, ktoré by ho nútili tú cestu tak či tak realizovať. Tam dnes sú nejaké priemyselné objekty, je tam nejaká, neviem, obalovačka, betonárka, neviem čo. A to si tam žije tým životom dlhé roky a tá cesta je spôsobila na to, aby to žilo ďalej. Inak povedané, že rekonštrukciu tej cesty vyvolá, tej cesty druhej časti vyvolá práve to, že tam dôjde k hromadnej bytovej zástavbe, respektíve individuálnej bytovej zástavbe. A toto je tá logika, ja to radšej vopred hovorím a kľudne to potom v diskusii rozvíjme, že áno, na to, aby sa vysporiadali pozemky pod tou druhou časťou rekonštrukcie, je nevyhnutné vyvlastnenie a v tomto prípade bohužiaľ to nie je tak, že ak uspejeme v diskusiách s vlastníkmi, tak by sa vyvlastňovať nemuselo. V tomto prípade časť tých pozemkov odhadmo je to zhruba tretina tej plochy, na ktorej dôjde k rekonštrukcii tej druhej časti, je vo vlastníctve subjektu, ktorý je zapísaný v katastri ako, a teraz dúfam, že to poviem dobre, konsosesorát, biskupický myslím, to sú, ako to boli také nejaké, že zoskupenia, takto, zjednoduším to, nemudrujem, to sú také predchodcovia urbariátov v podstate, bez právnej subjektivity. To zoskupovalo de facto nejaké, že určovalo užívanie pozemkov po rôznych šlachticoch a je to relatívne zložitá vec, ale nie je to podstatné. Podstatné je to, že
že ten subjekt, ktorému dnes svedčí zápis v katastri, je de facto subjekt, ktorý nemá právnu subjektivitu, je zapísaný v katastri ako konsosesorát v zátvorke bez, neviem teraz, či je tam ičo alebo niečo podobné, ale je, má de facto štatút nezisteného vlastníka. Ohľadne tohto zápisu v katastri prebehli nejaké súdne spory. Dávnejšie, netýkalo sa to mesta, tam súd, ktorý toto riešil, jednoznačne že vnímal a bral tento subjekt ako nezisteného vlastníka, ktorého zastupuje Slovenský pozemkový fond, a zákon o vyvlastňovaní vlastne pozná tento stav, že takýchto nezistených vlastníkov, rôzne prepisy z bývalých pozemkových kníh, že takýchto ľudí alebo subjekty, ktoré de facto dnes už neexistujú, či umreli alebo akokoľvek zanikli, je úplne jedno, tak ich zastupuje v konaniach, a nie len teda na súde, ale aj vo vyvlastňovacom konaní, Slovenský pozemkový fond. Potom tie peniaze, ktoré by mal dostať ten vlastník vyvlastnený, tak tie sú potom uložené v depozite SPF, ale nechcem okolo toho mudrovať. Ešte raz sa vrátim, prečo to takto zložito vysvetľujem, že tu je istota, že to vyvlastňovacie konanie tam prebehne. Toto nie je len o tom, že či sa dohodneme s vlastníkom alebo nedohodneme. Je tam, že niekoľko lehôt, ktoré som čítal, v každom prípade dali sme tam aj finálnu lehotu, a to je ten 30. október 2030. A teraz, že tieto lehoty, ešte raz to zopakujem, vznikli na základe toho, že sme úplne na úrovni odbornej, to, akože to nebolo medzi, ja neviem, poslancom alebo vedením mesta a tým investorom, na úrovni odbornej sme odrátávali tie jednotlivé kroky, ktoré tento projekt vlastne čakajú, a z toho sme nastavovali, že čo kedy je spravodlivé a objektívne možné očakávať, áno. Napríklad územné rozhodnutie je možné spravodlivo očakávať niekedy v polovici budúceho roku. Opakujem, na projekt Bobrovnícka Síhoď. Vtedy, niekedy, koncom roku 2025 je možné spravodlivo očakávať, že začne tá spoločnosť investovať do prípravy rekonštrukcie druhej časti cesty, ale to som už hovoril, a tak ďalej, a tak ďalej. Z tohto de facto vypadol nejaký rad tých procesov, ktoré čakajú toto územie, a to finále v podobe kolaudácie alebo predčasného užívania hotovej rekonštrukcie tej cesty vychádza na začiatok roku 2030, respektíve koniec 29, začiatok 30. Je to nastavené na 10. mesiac 2030 z toho dôvodu, že je tu rezerva možno v podobe 6-8 mesiacov, ale bavíme sa o 10 procesoch, kde je veľmi pravdepodobné očakávať, že sa niečo takéto udeje a že sa niečo natiahne. Ja toto vysvetľujem hlavne vzhľadom k tej debate na úvod, čo sme mali s kolegom Medalom, že to je úplne jednoznačná určitosť. Všetky tie lehoty vychádzajú z odborného posúdenia úradu, a je tam aj ten záver v podobe tej lehoty, že je tam aj záverečný dátum, že do 30. októbra 2030 sa toto má udiať. To znamená, že nerozumiem úplne tomu, že čo v tomto je neurčité, ale OK, rešpektujem iný názor. A chcem ešte zopakovať, že Finančná majetková komisia 4.9.2024 toto podporila. Tie materiály samozrejme sa posielajú 5 dní vopred. To znamená, že od konca augusta de facto sa o tomto nejakým spôsobom diskutuje, a tá komisia životného prostredia, dopravy a územného plánovania prebehla 10.9., kde na túto tému
Ja sa ospravedlňujem, ak som aj niečo zabudol, ale pamätám si pána kolegu Pašku, že sa ma spýtal otázku a odborníka vo vašej komisii pána Mikuláša, ten mi položil takú súvisiacu s vašou a nepamätám si, že by sa niekto iný na čokoľvek pýtal. Moja polhodinová prezentácia so slajdami de facto, že nehlasovalo sa o tom a ja som očakával otázky, ale nedostal som ich. To isté de facto platí o finančnej majetkovej komisii, ale tam to bolo schválené a prešlo to. Takže ja takto, že posledná veta, aby som dal priestor otázkam a diskusii. No, ja to poviem inak. Nie, že či sa svet zrúti, ak to teraz neprejde. Ja som presvedčený o tom, že padali aj slova typu, že čo je seriózne, neseriózne, tak prosím, podľa mňa seriózne je nás nevystavovať do situácie, že na niečom robíme, chodíme po komisiách, teraz hovorím za úrad, prezentujeme, čakáme na otázky, nedostávame ich a sme nechaní v situácii, že takýto materiál predložíme do zastupiteľstva, on sa potom schvaľuje, lebo ešte by bolo treba o ňom diskutovať. Nerozumiem, naozaj tomu nerozumiem, úplne ľudský, úprimne, nevystavujte nás do tohto, ak je potreba niečo ešte diskutovať a naozaj to, že vyslovene nehorí z akéhokoľvek dôvodu termín, my sme na to pripravení, ale toto podľa mňa skôr je to opačne, že ako neseriózne vnímam toto. Nehnevajte sa na mňa. Ja som ani od teba, pán predseda komisie, Richard Medal, nedostal tú otázku. Ani jednu na tvojej komisii. A ako záver je taký, a prepáčte, ešte vo všeobecnosti to poviem na úvod, že je úplne legitímne a v poriadku, že prebehne diskusia, že niekto má právo navrhovať vypustenie bodu, ale nemalo by to byť tak, že tie komisie sme si spoločne vytvorili na základe aj politických vecí, aj odbornosti, ako tá odbornosť je v druhom rade. Áno, tá politika bola v prvom rade. Ale je to aj objektívne, lebo nie všetci sa vyznajú oblastiam, nevedeli by sme možno naskladať odborníkov na školstvo do školskej komisie, že iba z nich to postaví. Takže toto je objektívne, ale na základe politiky poskladáme, že členov komisií, ktorým potom, čo, ako, že nedôverujeme, alebo, a keď, že je to odporúčací orgán, ale keď do toho rozhrania informačného medzi vami a úradom sa dostane materiál v priebehu mesiaca niekoľkokrát, tak nebolo by aj také, že spravodlivé oči tým úradníkom, ktorí tomu venujú čas, si nájsť čas, prečítať si to a dať nejaké pripomienky vopred? Lebo a ja prepáčte, tento preslov je spojený hlavne so slovom, že sa deje niečo neseriózne. Ináč by som mlčal a toto by ste si nevypočuli. Takže prečítal som návrh na uznesenie, očakávam otázky, nech sa páči. Ďakujem, pán poslanec Medal, nech sa páči. Otváram diskusiu, samozrejme. Ďakujem za slovo a hneď na začátek teda sa musím pánovi viceprimátorovi omluviť za tá slova, ktorá som řekl na začátku. Musím priznať sám za sebe, že som si možná nesplnil úplne tú domácí úlohu, že som si ten materiál skutečne dopodrobná neprošel ešte aj tak, jak nám byl zaslaný na komisi odbornou. To je celé pravda. Možno, že mě trošku vyprovokovala k těm silnějším slovům aj ta reakce obyvatel na Zdrchověc, kteří se s tímto materiálem seznámili až teď a poměrně se proti tomuto materiálu ohrazují, takže odtamtud možná pramenila aj ta moje frustrace. Ale teda k věci a pojďme se o tom pobavit reálně, co tato smlouva teda znamená nebo neznamená.
hlavne pro obyvatele Nozdrchovic a hlavne se budu věnovat té první části rekonstrukce cesty, čiže první části, kterou by mělo město na vlastní náklady rekonstruovat přes obec a řešit její rozšíření a vybudování chodníku aspoň na jedné straně cesty, včetně cyklotrasy. K těm ostatním konstrukčním prvkům smlouvy se vyjadřovat nebudu, vycházejíc ze souhlasu finanční majetkové komise, předpokládám, že majetkové a finanční záležitosti této smlouvy jsou v pořádku, takže tomu se věnovat já nebudu, já se chci věnovat skutečně jenom problematice těch termínů. Vycházím z té důvodové zprávy, kde se teda v části 4, v odstavci 4, hovoří, že město Trenčín začne s rekonstrukcí první části cesty, to je přes obec Nozdrchovce, najneskôr v čase začatí a rekonstrukce druhé části cesty v súlade so zmluvou. A zároveň v bode 7 se teda uvádí, že zhotoviteľ je povinný zhotoviť rekonstrukciu tejto druhej časti cesty najneskôr v lehote do 12 mesiacov od dňa nadobudnutia účinnosti zmluvy o dielo, najneskôr do toho spomínaného 31. októbra 2030. A zároveň ešte teda chci spomenúť ten bod 10, kdy spoločnosť Nová Sihoť môže zmluvu vypovedať v prípade, ak mesto Trenčín majetkov právne nevysporiada pozemky a tak dále. Vidím v tom riziko a budu sa snažiť vysvetliť, že proč takovým spôsobom, že popíšu ten nejproblematičtejší scénář, ktorý by mohol nastať. Hej. 31.10.2030 bude odevzdaná rekonstrukce druhé části cesty, která se začne třeba na jaře nebo třeba možná až v létě 2030. Dřív se to možná ani nedá stihnout podle toho, co si vzpomínal pan viceprimátor. Podle toho článku 4 v tomto termínu se nejpozději, ale možná reálně, začne i rekonstrukce té první části cesty přes obec Nozdrchovce, kterou teda bude realizovat město Trenčín. Do té doby, teda do roku 2030, může investor bez toho, aby byly jakkoliv upravené tyto cesty v té první části přes obec, stavět prvních 170 bytů. Teda obyvatelé Nozdrchovec budou muset snášet nárůst dopravy související se stavbou v aktuálních podmínkách bez té rozšířené cesty, bez chodníku, bez cyklotrasy, v tom nejhorším scénáři teda až do roku 2030. Možná, že dřív se ta výstavba reálně nezačne, ale když se aj reálně začne, tak třeba 2-3 roky budou muset teda takovouto situaci snášet. Navrhuji tedy, berte to jako pozměňovací návrh, i když nevím, nedovedu si moc představit technicky, jak to teď udělat, preambule tej smlouvy doplnit bod 4 tak, aby tam byly jasně zadefinované termíny, a já ty termíny teď neumím specifikovat bez spolupráce s orgány města, proto jsem žádal odložení tohoto bodu na příště, aby jsme to ještě možná do nějakým způsobem dospecifikovali. Tedy navrhuji přesně zadefinovat termíny. Termín vypracování dokumentace pro územní rozhodnutí a dokumentace pro stavební povolení pro první část rekonstrukce cesty přes obec Nozdrchovce. Termín začátku procesu vyspořádání pozemků pro povolení stavby této první části cesty přes Nozdrchovce, až ani tam, pokud vím, nejsme my vlastníky cesty. A termín začátku a konce výstavby první části této komunikace tak, aby byla první část cesty uvedená do provozu nejpozději do začátku realizačních prác investičního projektu Bobrovnická Sihoť. A podle tohoto posledního teda termínu upravit aj potom článek 3, bod 2, bod 6 v té smlouvě. To znamená tam doplnit ten termín začátku a konce výstavby první části komunikace tak, aby byla první část cesty uvedená do prevádzky najneskôr do začiatku realizačných prác investičného projektu Bobrovnická Sihoť.
To je všechno z mé strany. Budu rád, když se k tomu teda vyjádří, tak uskutečnitelnosti vůbec teda tohoto pozměňovacího návrhu. Nevím, či jsme schopni teď ty termíny zadefinovat tu, já tedy ne, bez vaší spolupráce, anebo to nekomplikovat a tyto termíny nedávat do smlouvy, ale dát je jako samostatně do usnesení k tomuto bodu, a i to je samozřejmě možné, protože tyto termíny jsou vysloveně čisto věc města, nejsou nějakým způsobem, asi nezajímají společnost Nová Siho Těsero. Děkuji. Ďakujem pekne. Reagovať bude pán viceprimátor Forgáč, predkladateľ návrhu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa teda priznám k jednej veci. Táto vec, ktorú si spomínal pán kolega, že mesto začne s rekonštrukciou prvej časti, že najneskôr v čase začatia druhej časti, a ešte zdôrazním, že máme pred sebou zmluvu medzi súkromným investorom a mestom. A túto vec, že sa mesto k tomuto vlastne zaväzuje, že najneskôr v čase, keď oni začnú s druhou časťou, my začneme s prvou, som tam, a to je moja zodpovednosť, naozaj dával z dôvodu, aby sme na seba samých trošku vytvorili tlak. Aby tam vôbec niečo takéto bolo. A teraz ti vysvetlím, ako to myslím. Máme pred sebou zmluvu medzi mestom a spoločnosťou Nová Sihoť, ktorá sa týka druhej časti, rekonštrukcie druhej časti. Tam sú ich práva a povinnosti. Prvá časť už je v príprave. Keď sme tu sedeli, možno si spomeniete s tými občanmi, tak ja som im hovoril, ja som poslanec za juh, ale ja vám sľubujem, že budem hlasovať aj za prípravu prvej časti rekonštrukcie prvej časti cesty a následne, a nie len to, a následne budem hlasovať aj za realizačné peniaze na tú prvú časť že z tohto vyplýva to, že tam vôbec o tomto zmienka je, že nevieme zabezpečiť týmto, čo ja ti rozumiem, prečo to hovoríš a navrhuješ, ale to sa kto má zaviazať, že dokedy to mesto urobí? Nová Sihoť? Lebo ten záväzok vie byť iba politický. To sem príde na mestské zastupiteľstvo, keď bude nachystaná dokumentácia, všetky povolenia, a príde na zastupiteľstvo návrh rozpočtu na rekonštrukciu prvej časti a tuto sa to neschváli, no tak sa nezačne. Tak ešte raz kladiem rečníckú otázku teraz. To sa má Nová Sihoť zaviazať, že kedy sa začne a dokončí prvá časť, ktorá je investičnou akciou mesta, ono to nedáva logiku. Toto poďme spoločne zadeklarovať občanom Nozdrkoviec, že začali sme, ako sme vám slúbili, za to všetkým ďakujem, lebo to ste aj vy podporili. A keď to bude nachystané, ale musíme dopovedať, že a budeme tu sedieť, tak budeme hlasovať za to, aby tie peniaze na realizáciu tej prvej časti sa tam dostali. A áno, tam je správne povedané, že pod tou prvou časťou je veľa pozemkov, ktoré patria mestu, a sú tam aj pozemky, ktoré patria urbariátu, ktorý nie, tamto vlastníctvo nie je usporiadané tak, že urbariát v jednej jednine, ale sú to desiatky vlastníkov. S týmto urbariátom sa jednalo, sú pripravení nám to odpredať a podporujú to v rámci toho riešenia, ktoré vyplýva zo štúdie, ktorú robil pán Hartmann. A v tom danom čase, keď k tomuto dôjde, tak nám budú odpredávať jednotlivé spoluvlastnícke podiely pod tým rozšírením tej prvej časti rekonštrukcie, že momentálne akýmkoľvek spôsobom to nastavovať, že viazať to nejako termínmi,
Je tu obrovský problém a opäť to opakujem, že s kým by sme takú zmluvu uzatvárali, s obyvateľmi, ktorých zastupujeme tu, lebo nás volili. Vy neviete uzavrieť zmluvu s obyvateľmi, ktorú podpíšu čo obyvateľia Mozdrkoviec, každého rodinného domu, to je nezmysel. My vieme politicky zadeklarovať, robíme to občania, sme na to pripravení. Ja som to teraz práve urobil druhýkrát. Ja za to budem hlasovať, keď tu budem sedieť. Ale v tejto zmluve to nemá čo robiť. Toto, čo som tam ja navrhol, to tam má čo robiť, ale hovorím to z pohľadu aj technického a ešte raz sa k tomu priznávam, že nie len technického, lebo týmto som istým spôsobom tým občanom zadefinoval, že áno, a je tu aj isté časové určenie, otázka aké, no keď do 30.10.2030 má byť dokončená a odovzdaná a v predčasnom užívaní minimálne, tá druhá časť, no tak ako z toho sa dá dedukovať, ale dalo by sa to aj rozpísať, že ono sa to začne niekedy koncom 28, respektíve 29. najneskôr, áno. Tá druhá časť cesty sa najneskôr v 29. začne. Ale slúbme tým obyvateľom Mozdrkoviec, že pôjdeme krok po kroku, hneď ako to bude možné. Keď bude to povolené, tak do nasledujúceho roka to dáme, aby sa od príslušnej jary realizovalo, hovorím o tej prvej časti. Slúbme im to politicky, ale pre Boha to nemá v tejto zmluve čo robiť. To sa netýka druhého zmluvného partnera, druhej zmluvnej strany. To nemá logiku. Dobre. Povedal som to viackrát, už to nebudem opakovať. Tí obyvatelia bývajúci v Mozdrkovciach, v existujúcich domoch, mali naozaj že požiadavky na to, že urobte nám niečo s tou cestou, vybudujte chodníky, nech to má ten punc proste 21. storočia. Chodíme po ceste, boli tu aj úrazy a tak ďalej a tak ďalej. Tak prosím vás, teraz reagujem na tú prvú časť, čo kolega hovoril o svojom príhovore, že ja nemám problém komunikovať s obyvateľmi o čomkoľvek, ale ja si naozaj nemyslím, že o týchto termínoch, že kedy bude vyvlastňovanie a kedy je objektívne možné očakávať, že bude, ja neviem, hotová dokumentácia k stavebnému povoleniu a začaté konanie stavebné a neviem čo, ani viem čo, tých 10 procesov, že tých občanov hlavne zaujímalo, že nech žijeme v bezpečí z pohľadu cesty a nech existuje chodník a prosím vás, povedzte nám, že aké dopady bude mať tá výstavba počas toho, ako to budú stavať na to, kde žijeme, tomuto sme sa venovali. Tomuto sme sa venovali a z toho vypadli riešenia. A to stále platí. Nemyslím si, že vie nastať situácia, že bude urobená, zrekonštruovaná druhá časť a nebude prvá časť. Lebo verím v to, že či teraz alebo aj v budúcom volebnom období tu budú ľudia, ktorí si nejakým spôsobom naplnia, že nebudú robiť do šuflíka dokumentácie, naplnia si záväzky, budú postupovať nejako logicky, rozumne, naplňajúc očakávania, proste, že to bude s nejakou, nazvem, právnou istotou v úvodzovkách očakávateľné zo strany obyvateľov, že čo sa bude s touto cestou diať. Skúste to zadefinovať alebo zadeklarovať aj vy v tej debate. A ešte posledná poznámka, pán kolega, že technicky, keď si predstavíme, že tá druhá časť, ktorá dnes, ja netvrdím, že nie je využívaná, ale tvrdím a som presvedčený, že sporadicky, to, čo tých obyvateľov Mozdrkoviec trápi, je to, čo chodí dennodenne potom, to je to v tej zastavanej časti, kde mu chodia deti, rodičia a neviem kto, tak
že aj technicky, že zrekonštruovaná druhá časť bez toho, aby nebola prvá, lebo tam je rozšírenie cesty, chodníky z oboch strán, cyklotrasa, ktorá bude viesť kam, no akože nikde, lebo 7 metrov 20 cesta vyústi do 6 metrovej bez chodníkov, ako takto, že to je nepredstaviteľný nezmysel. To proste ani nemôže byť ináč, že ja hovorím, že prosím vás, ak niekto nemá záujem podporiť rekonštrukciu prvej časti v Nozdrkovciach, tak prosím, za to nehlasujte. A normálne to otvorenie tým ľuďom povedzme, že dali sme peniaze na dokumentácie k prvej časti rekonštrukcie, ale kedy to bude, čo ja viem, a nebude to neskôr, ako oni urobia toto, tak to ani za to nehlasujeme. Prosím, myslím to v dobrom, čo hovorím. Chápeš ma, Richard? Zmluva medzi mestom a Novou Sihoťou, komu sa má mesto zaväzovať, že kedy občanom? Ďakujem. Pani poslankyňa Struhárová, potom pán poslanec Medal, faktická. Ďakujem za slovo. Veľmi ťažko sa mi bude teraz hovoriť, lebo skutočne mala som nejaký rozpor, alebo teda nejako mi nebolo celkom jasné to, čo už povedal pán kolega Medal. Presne mi zarezonovali bod 4 a bod 7. Áno, pán predkladateľ, pán Forgáč to nejako vysvetlil. Ale poviem pravdu, že aj som stratila, neviem, či chuť alebo odvahu sa na niečo pýtať. Lebo dostali sme priestor na diskusiu, ale no, zároveň aj celkom nie. Mali sme sa pýtať niekedy inokedy. Tak ja sa len tak pokuchynsky opýtam neodborne. To, čo teraz pán viceprimátor povedal, že či je to jasné. To je len možno, že taká jednoduchá obava, že ja chcem samozrejme, že rekonštrukciu prvej časti, ale úplne tak primitívne sa opýtam, že možno, že tam to, čo nás nejako, alebo aj mňa trápi, že zrekonštruujeme, síce sú tam nejaké tie termíny, prvú časť cesty na naše náklady, budeme z toho radi a potom sa začne sa stavať, či nemôže dojsť k tomuto, a to sú tie naše také, alebo moje také primitívne obavy, že zrekonštruujeme cestu a začne sa stavať a tá cesta sa zničí. Ako, to som sa fakt opýtala tak jednoducho a poľudsky. Ak ma v tomto ukludnite, že k tomu nedojde, tak budem celku rada. Ďakujem pekne. Páči reakcia. Som to vôbec nemyslel tak, že teraz sa nepýtajte, pani kolegyňa. Pýtajte sa a prosím o to. Akože tomuto rozumiem. Tomuto rozumiem, čo sa pýtate. A sme v takýchto situáciách ohľadne aj veľkých rekonštrukcií, ako bola modernizácia železnice, aj štátnych veľkých zákaziek, že v tomto prípade to bude postupovať tak, ako kdekoľvek inde, keď ide o väčšiu investíciu. Pred začatím bude pasport a budeme proste riešiť porušenia a v prípade, že to bude tak, že tie porušenia nastanú, tak ich budeme vymáhať. Dnes, a toto bolo povedané aj pred občanmi v tom decembri alebo novembri minulého roku, tak dnes tam v tých priemyselných častiach, kde teda bude výstavba nabitý, je betonárka, je obalovačka asfaltová, sú tam rôzne proste priemyselné také, že využitia a funkcie, ktoré, že naozaj dokonca bolo kvantifikované, že koľko veľkých ťažkých aut prechádza Nozdrkovcami. Kvantifikované to bolo v rámci konania o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, lebo ten subjekt, ten investor, ktorý o to žiadal,
tak tam mal podmienku, že musí vydokladovať dopravno-kapacitné posúdenie a to je naozaj, že odborne spôsobila firma, to robila. O tomto bolo aj niekoľko diskusí aj s občanmi na túto tému. To znamená, že tá cesta už dnes v akom je stave, tak de facto je nejakým spôsobom podrobená tomu, že po nej chodia ťažké autá, ktoré obsluhujú tie dvory tej priemyselnej časti. A že ten povrch cesty bol obnovený zhruba 10 rokov, Hanka, dozadu. To bolo niekedy, keď sa dokončovala modernizácia železnice, alebo v tom čase, keď sa riešila, nový cestný most, nie modernizácia železnice. A to tam, chvála Bohu, nám vtedy pomohlo aj TSK. To sa tam celé proste až po túto križovatku v rámci tej zastavanej časti urobilo. Ako to, že my potrebujeme dostať medzi fasády domov a cestu, chodník, ktorý bude mať, že to bude vlastne zlúčený cyklochodník a chodník pre peších, zhruba 3-metrové, niečo široké, 2,85 myslím, ale to je jedno, tak ako to si vyvoláva potom aj nároky na tej druhej strane od záhradiek, že tá komunikácia sa musí rozšíriť. Tam samozrejme bude niečo, čo nie je preverené v čase, aby som bol objektívny, v nejakej šírke možno 1,5 metra, možno 2 metre, kde môže dôjsť k takýmto poškodeniam, ale to riešime úplne štandardne a bežne tým, čo hovorím. Že cesta sa spasportizuje pred každou väčšou akciou a potom sa to vyhodnocuje aj priebežne v čase, aj na záver. Není možné v tomto prípade, a povedal som to aj občanom, obyvateľom Nozrkoviec do očí, keď tu sedeli, očakávať, že tá cesta nebude zaťažená. To nie je možné očakávať. My sme zažili situácie aj pri mestských investíciách a boli sme za to aj kritizovaní, že sme urobili povrch cesty, a bolo to v strede, v mestskej časti stred, myslím teda, a následne na to, ja neviem, 2-3 týždne sa rozkopala, lebo to vyvolala investícia, Miloš, ty vieš, o čom hovorím, podľa mňa. A ja som vtedy takto, že je možné sa na to pozerať tak, že áno, je to objektívne, že nás niekto kritizuje. Na druhej strane nastaviť to tak, že urobím teraz povrch cesty a celé si to rozplánujem, aby náhodou niekto súkromný, alebo ja sám, alebo nejaký sieťari, alebo neviem kto, tam, ja neviem, v akom dohľadnom období, že rok, alebo 2 týždne, alebo mesiac, nič nerobili s ňou, to proste v reálnom živote sa nedá nastaviť. A tuto je to ešte tým duplom, že ono je to vlastne slepá cesta z tohto pohľadu, lebo ona končí v tej Bobrovníckej síhoti. To znamená, že všetci, ktorí tam pracujú, podnikajú dnes, tak nevyhnutne sa tam musia dostávať po nej. Aj tí, čo tam budú realizovať, aj tí, čo tam v budúcnosti budú bývať, tí klienti toho investora, proste áno, všetci budú chodiť tá dielto. Tak ja, že na to viem povedať iba toto, že áno, bude to pracné, tak ako to bývalo, no pracnejšie ako sledovať pri modernizácii tie stavy ciest, pri všetkých možných stavebných objektoch v celom meste to určite nebude, ale budeme to musieť sledovať a dať na to pozor. Ďakujem, pán poslanec Medal, faktická. Ďakujem. Ja rozumím tomu, že co si teda spomínal, pán viceprimátor, že přesnější termíny do smlouvy s tím investorem nebo stavebníkem nepatří. Potom tam ale nepatří podle mě nic, co vyplývá z bodu 4 té důvodové zprávy, to znamená navázání. No, tak ale jakože tak potom si trošku protiřečíme. Nepochopil jsem ani tu argumentaci, že ať nehlasují ti z nás, kteří si myslí, že netřeba rekonstruovat cestu přes Nozrkovce. To byl podle mě takový zvláštní konstrukt. To, na to jsem já tady tak zareagoval, že
tomu nerozumím. Ale teraz zase prosím k veci. Druhá časť tej cesty, jasné, že som aj ja za tú rekonstrukciu tej druhej časti cesty, ale je to v první rade podľa mňa v zájmu toho investora, aby tá cesta byla schodná a pro budoucí obyvatele tej Bobrovnickej Sihotě, aby tá cesta měla takové parametry, aké má mít cesta v 21. století. Ale tady jde stále o tu první část cesty v základe, v zásade, ne zda ji rekonstruovat, teda tu cestu přes obec, ale kdy. A tak to zadefinovat, aby byla zrekonstruovaná do doby, než se začne ta výstavba, než se tam zvýší dopravní režim na této cestě, tak, aby jsme zabezpečili bezpečí teda obyvatelů obce na Zdrchovce. Pokud to nejde změnami ve smlouvě, tak znova opakuji, navrhuji teda doplnit nějaké jasně zadefinované termíny, dokdy musí být ta prvá část cesty cez Zdrchovce hotová, dát to jako závazné stanovisko pro nás, pro město, pro poslance do usnesení k tomuto bodu. Já mluvím, se páči, pan primátor. Reakujem. Takto, ja budem len rád a ďakujem, ak si to myslel tak, že do uznesenia k tomuto bodu opakujem do zmluvy, keď to dám, tak sa tým zaväzujem tej novej Sihoti a nie tým mojim ľuďom. A to teda nechcem. Malo a má logiku, že mesto sa zaviazalo tomu investorovi, že najneskôr, keď on začne, začneme aj my. Ja neviem, ako ti to ináč vysvetlí. Je to istý tlak samého na seba, áno? Ktoré robí zastupiteľstvo. Povedal som to tu otvorene a priznal som sa. Nemuselo by to tam byť. Vôbec by to tam nemuselo byť. Ale OK, že do uznesenia mestského zastupiteľstva k tomuto bodu, keď dáme bod B alebo písmeno B, že sa zaviažeme len... Ono je to celé tak, že kedy k tomu dôjde, koľko to bude peňazí, vám neviem povedať. Akože viem odhadnúť, že to, ako verím tomu, že nepresiahne 500 000, ale to nebude 50 000. Tam sú aj náklady na pozemky, sú tam nejaké preložky, nie vo veľkom rozsahu, ale sú. Sú tam vjazdy, výškové, nejaké záležitosti ohľadne vjazdov do existujúcich rodinných domov a tak ďalej a tak ďalej. Proste, že to nebude malá investícia, ale kľudne ako bod B dajme, len opakujem, že neviem to kvantifikovať teraz tak, aby som vás neklamal. No. A pardon, ešte tá jedna poznámka, že v koho záujme je rekonštrukcia druhej časti, ja tvrdím, že celého mesta. Ja, že ide o rozvoj, ide o to, že tu budú noví ľudia, tie dane z nehnuteľnosti, ktoré nám natečú, tak budú v rozpočte celého mesta, nie Nozdrkoviec. Proste, áno, je to v záujme vlastne všetkých, to nie je tak, že ja som povedal, že dokedy tam nebudú tie byty a tie stovky nových ľudí, nových bytov, so všetkým, čo k tomu patrí pre mesto, si nemyslím, že by mesto teraz malo investovať do rekonštrukcie druhej časti cesty. To by nebolo správne, lebo nie je dôvodu. Ale že ten developer v týchto prípadoch je partner, lebo umožňuje to, že mi rastie počet obyvateľov, že sú nové nehnuteľnosti, z ktorých máme do rozpočtu ako celku príjem z dane z nehnuteľnosti a de facto spoločne ako partneri rozvíjame mesto aj z tohto pohľadu. Tak môžem ešte do tej diskusie vstúpiť jednou vecou, že vieme, pán viceprimátor, teraz nie finančné veci, ale vieme aspoň v časti popísať ešte raz, čo sa v rámci prípravy rekonštrukcie prvej časti z našej strany po tom, čo poslanci na to schválili peniaze, deje, bude diať a ako to časovo predpokladáš, kedy by to mohlo byť? Lebo toto je hrozne dôležité povedať, že mesto Trenčín na základe vášho rozhodnutia už spustilo
prípravu na rekonštrukciu prvej časti cesty a je to niečo, čo bolo vyvolané aj požiadavkami obyvateľov, ale zároveň aj požiadavkami investora, ktorý tam chce začať stavať prvých 170 bytov, ktoré tam on mimochodom môže postaviť už teraz bez ohľadu na to, či je alebo nie je zrekonštruovaná prvá alebo druhá časť. Čiže toto on robiť môže, lebo mu to umožňuje územný plán. Našou ambíciou v tejto chvíli je spoločnou, aby tá cesta bola urobená čo najskôr. To znamená, našou ambíciou musí byť teraz všetky procesy, ktoré zastupiteľstvo schválením finančných prostriedkov spustilo, aby boli urobené. A teraz ten proces má nejaký postup, lebo sa skladá z nejakých krokov a my nevieme povedať, koľko to bude stať, ale vieme povedať, aspoň odhadovať, že prečo to nemôže byť za pol roka, ale možno to bude trvať rok aj pol. A toto ešte by si mohli áno doplniť, prípadne ozrejmiť tento náš proces. Ďakujem. Akože, dobre, že budem to odhadovať, ale teda ono to celé sa štartlo niekedy koncom roku 2023, to sme spoločne aj zažili, keď sme sedeli s občanmi. My sme zadali prípravu štúdie, ktorá ešte v tom 23. roku sa to spustilo. Štúdia, ktorá rieši celú Nozdrkovskú cestu, bola odozdaná v 5. mesiaci 2024. A potom v 6. mesiaci tento rok sme z hospodárskeho výsledku, vlastne na základe výsledkov tej štúdie, schválili peniaze na prípravu dokumentácie pre územné rozhodnutie na tú prvú časť, to čo sa týka mesta. Toto by malo byť odovzdané do konca tohto roka, podľa mojich informácií, verím tomu, že to tak bude. Samozrejme, že čaká nás vlastne územné konanie a tuto ešte za okraj dám, že ak sa nezmení stavebný zákon, ono sa to potom bude volať trošku inač a tie procesy sa vedia zrýchliť o čosi, ale budem to hovoriť na to, čo teraz platí, že v budúcom roku by nás čakalo územné konanie, v ktorom nie je potrebné vydokladovávať vlastnícke ani iné práva k tým pozemkom, ktoré nepatria mestu, lebo sa týka verejnoprospešnej stavby to konanie. Odhadmo, keď nám do konca tohto roku bude odovzdaná dokumentácia, tak predpokladám, že niekedy na prelome mesiacov február-marec, ale skôr poviem v marci, bude kompletný podklad po inžinierských činnostiach, teda že budú vyjadrenia dotknutých orgánov a organizácií a bude sa vedieť alebo dať začať územné konanie. A v tomto prípade, keď ide o líniovú stavbu, keď si naskladáte všetky lehoty, narátate, tak že keď ide všetko dobre, tak treba rátať 3,5 mesiaca minimálne na to, aby nadobudlo to územné rozhodnutie právo platnosť. My samozrejme sme už teraz v diskusii, to len sa naskok vrátim k tým majetkovým právam s predstaviteľmi toho urbáru a je to urbár, ktorý si, nazvem to v úvodzovkách, že upratuje to, tie, že keď tam niekto umre a nejaký podiel treba predediť, tak oni tieto procesy sledujú a spúšťajú ich bez ohľadu na to, či mesto niečo slúbili alebo neslúbili. V každom prípade môže sa stať, že v danej dobe, a to nikto nevie vopred predpokladať, nebude nejaký jeden podiel alebo dva podiely vysporiadané, lebo sa bude čakať, lebo niekto umre, bude sa čakať na dedické konania. Ale toto tam nebudem teraz na toto prihliadať. Z toho, čo som hovoril, tak je možné, je predpoklad, že niekedy do polovice budúceho roka by sme vedeli mať územné rozhodnutie. Myslím si, že a budem aj teda tak nejako tlačiť na to a prosiť kolegov, že aby sme zadali dokumentáciu k stavebnému povoleniu skôr ako to býva možno obvykle, že nie, že keď už je územné rozhodnutie, ale v čase, keď už budeme mať kľúčové vyjadrovačky k
dokumentácii k územnému rozhodnutiu, tak by sme zadali už prípravu tej stavebnej dokumentácie. A verím tomu, že tento proces prípravy tej stavebnej dokumentácie to nejako neovplyvní. V každom prípade budú tam preložky inžinierských sietí aj elektriky. Tam zase na zásady zje nejaký proces. Tí, čo to robili, tak vedia, ten proces je asi 8 alebo 9 krokový. Sú tam aj zmluvné záležitosti, sú tam rôzne predpísané konzultácie s elektrikármi, uzatvorenie zmluv o preložke a tak ďalej, že to nie je úplne jednoduchá vec. A predpokladám, že niekedy do konca roku 2025 by to vedelo byť pripravené, keď úplne v maximálnej miere naskladáme procesy na to, aby bolo požiadané o stavebné povolenie. Teraz je to možno Gabika Vanková tu není, možno by po mne niečo hodila, ale keby tu bola, že myslím si, že v tomto čase už by sme vedeli zvládnuť aj tie majetkoprávne vysporiadania. A opakujem, za predpokladu, že niekto neumre a nebudeme čakať na dedičo. A inak povedané, niekedy v roku 2026 je objektívne predpokladať, že povedzme v polovici bude právoplatné stavebné povolenie. Toto si myslím, že je uskutočniteľné. Ja som to, ináč nelíši sa to moc od tých termínov, ktoré som tu hovoril ľuďom, keď tu sedeli minulý rok v novembri, lebo ja som im hovoril, že bude zázrakom, ak sa to stihne v tomto volebnom období, budeme sa snažiť, aby to tak bolo, ale skôr si myslím, že to bude začiatok budúceho volebného obdobia a toto som im povedal tu do očí. A ešte sa teda vrátim k tým procesom, že polovica 26 právoplatné stavebné povolenia čaká na samozrejme obstarávanie realizátora alebo zákon o verejnom obstarávaní. Niečo takéto vieme zvládnuť, predpokladám, že to bude, že to nebude tá nadlimitka. Katka, ty ma prosím ťa kontroluj teraz. Ako 3 mesiace niečo takéto uvažovať? Ako radšej poviem 3 mesiace. Že povedzme, že do konca tohto volebného obdobia, ak by sa podarilo, predpokladám, že do októbra alebo do prelomu október-november by to vedelo byť nachystané tak, aby do rozpočtu na rok 2027 už povedzme noví poslanci vedeli rozhodovať o peniazoch na realizáciu a aby stavebná sezóna 27, teda od jari 27 do konca 28 do konca 27, lebo to bude jedna stavebná sezóna. V 27. roku povedzme, že by to vedelo byť dokončené na konci. Ďakujem. Toto bolo veľmi dôležité povedať aj z toho dôvodu, že toto je to, čo my máme v rukách, na čo budeme veľmi tlačiť a na čo verím, že keď budeme na tom tvrdo pracovať, tak by sme tento cieľ mohli dosiahnuť. Inými slovami, keby sa stali zázraky, tak za istých okolností si viem predstaviť, že pri nejakom zázračnom konaní by sa mohlo možno, a to teraz Jano ma kopne pod stolom, začať ešte na jeseň 26. Ale realistickejšie je, že do konca tohto volebného obdobia pripravíme celý tento projekt už na realizáciu. Čiže už bude chýbať len verejné obstarávanie, ktoré sa dá vyhlásiť aj ešte možno počas tohto volebného obdobia a bude sa končiť už pri novom vedení aj novom poslaneckom zbore, ktorý už bude rozhodovať o financí na 27 s tým, že toto kľudne môže byť ako odkaz novému zastupiteľstvu, novému vedeniu mesta, že toto je niečo, čo prosíme a žiadame zaradiť ako prioritu do investícií na rok 27. Toto vieme my robiť a toto máme v rukách a takto sa vieme k tým občanom postaviť a toto je vlastne to, čo by sme si mali spolu priebežne kontrolovať, ako sa toto vyvíja. Toto je vlastne objektívna vec, ktorú my máme v rukách. A táto druhá vec, ktorú ja vnímam, akože tá zmluva s tým partnerom,
tak ja ho práve že vítam, lebo ten partner sa v tejto zmluve svojím spôsobom zavezuje, že on bude ten, ktorý keď bude chcieť pokračovať v tej ďalšej výstavbe, to znamená od tých 170 bytov vyššie, lebo však všetko môže, sa môže stať aj na trhu, aj neviem, čo môže prísť zase, nedaj Bože, vojna, alebo ja neviem, čo zase nejaká pandémia, alebo čo, a dúfam, že už nič, že už bude kľud a pokoj, tak som presvedčený o tom, že on sám potom bude mať záujem investovať do toho, aby mohol pokračovať v tej výstavbe, pokiaľ sa tá lokalita ukáže ako atraktívna pre bývanie do budúcnosti. Takže z tohto pohľadu prosím, to je tak, že to je skôr táto zmluva je skôr o tej druhej časti cesty a o tom vzťahu, čo bude potom, ako o tej prvej. Záver, dokonca si myslím, že aj keby sa stalo to, že sa tá investícia nezačne, lebo sa niečo stane a oni povedia, že nejdeme do toho, lebo ja neviem, čo sa stalo na trhu, tak aj tak si myslím, že my ako mesto, a teraz poviem, či už my, alebo tí, ktorí prídu po nás, by mali záujem už tento proces dokončiť bez ohľadu na to, či sa tam stavať niečo bude, a nie. A tú prvú časť cesty by sme mali normálne zainvestovať preto, aby tam sa zlepšila tá bezpečnosť a tak ďalej. Čiže bez ohľadu na to, či sa tam začne stavať, alebo nezačne stavať, aj vďaka tej iniciatíve, že tam má začať stavať a aktivite občanov, vlastne sme pristúpili k tomu, čo je fajn, tak toto má v meste fungovať, že chceme túto časť cesty urobiť tak, či tak, bez ohľadu na to, či sa tam stavať bude alebo nie. A mesto začalo na tom robiť. Toto je podľa mňa ako záver tohto a výhoda tohto, čo tu momentálne robíme a ako postupujeme, a aj výhoda toho, čo tu je predložené. Pán poslanec Paška, nech sa páči. Ďakujem. Ja sa chcem opýtať z tohto, čo, my už sme teda s pánom Forgáčom diskutovali aj na komisii, aj potom. Mne z toho vychádza strašne taký zložitý konštrukt, že prečo tie dve veci sme vlastne spojili. Možno sa chcem iba na tú logiku opýtať, okrem teda toho, že chceme vytvoriť tlak sami na seba. Zdá sa mi, že sa to potom s tým šialene skomplikuje, ale možno sa to zdá len mne. A druhá vec, ja sa chcem trochu iba zastať pána Medala, že viete, niekedy to není úplne jednoduché za tých 5-6 dní si tie veci naštudovať. Každý z nás žijeme nejakým svojim životom, není sme úplne vo všetkom odborníci a je ťažké sa možno za tak krátky čas hneď pýtať k veci a tak ďalej. Niekedy sa potrebujeme stretnúť s niekým, kto tomu rozumie viac, alebo aj s ľuďmi, takže nebolo to možno z môjho pohľadu úplne fér, že by sme sa tomu nevenovali, alebo tak každý podľa mňa k tomu pristupuje zodpovedne tak, ako vie a môže. Takže a ešte by som mal otázku, že či máme aspoň nejaký odhad toho, že koľko to, jasné, že to bude od pása, koľko bude stať tá mestská časť a koľko by mohla stať tá akoby druhá časť, že či také nejaké odhadované číslo máme. A úplne poslednú vec, že dávam na zváženie, že či si nedáme obednú pauzu, aby sme sa mohli o tom aj tak nejako by interne poradiť a až potom hlasovať. Ďakujem. Ako kľudne to nie je problém, to môžeme tak urobiť. Takže, ale nech sa páči, ešte reaguje pán viceprimátor. Prečo, ďakujem. Prvá otázka bola, že prečo to navezujeme, že prvá, druhá časť. A druhá otázka bola... A finančné odhady. Takto, že ono to technicky proste na seba nadväzuje. Ono, že dnes je cesta v šírke, ja neviem, 6,20. Ona sa trošku rozširuje v tej križovatke pri tom odbočení k tej stajni a potom vlastne ďalej sa zase zužuje. A teraz, že vyslovene technicky, ja netvrdím, že to nie je možné a sú aj štátne také niektoré, že máte niečo perfektné, komfortné a potom sa to zužuje do polnej cesty. Áno, akože teraz som to trošku prehnal, ale že z pohľadu technického je to niečo, čo si nemyslím, že by bolo dobré, keby sme v tej zmluve to aspoň nejakým spôsobom nenaviazali. Že je to jedna cesta patriaca jednomu vlastníkovi a to je mesto. A teraz príde to dôležité, že ak v tej prvej časti sme sa zaviazali občanom a v tej druhej časti
Práve preto, že my by sme sami od seba ju nepredĺžovali v takom štandarde, sa zazmluvňujeme o spolupráci s týmto investorom, lebo on tam ide budovať byty a je nevyhnutné tú cestu takto upraviť. Ako, že asi tá odpoveď je, že no áno, lebo je to jedna cesta a jej rekonštrukcia je rozdelená na dve časti, ktoré na seba aj technicky, aj zo všetkých možných iných pohľadov nadväzujú. Ako, no naozaj, odkedy sme tu, ale toto možno by vedel povedať niekto z VMČ Stred, že však máme v každej mestskej časti také problémy. To ja netvrdím, že teraz Nozdrkovce sú najväčší problém tohto mesta, áno. Ale sú to proste desiatky rokov, čo na to tí obyvatelia poukazujú a ten chodník tam naozaj chýba a tá cesta v niektorých častiach je úzka, chodia tam autobusy, tie oblúky v tých zákrutách proste si pýtajú rozšíriť a už vôbec nehovorím ani o tom, že keď tam narastie počet obyvateľov, lebo dnes ten počet obyvateľov je, ja neviem, do 200 a teraz zrazu, keď sa postaví 600 bytov, tak to môže byť ďalších 1800 ľudí. Proste, že už pri takomto naraste je nevyhnutné. My keď sme v 22. roku to územie určili na výstavbu a takto veľkú, no tak sme de facto sa už vtedy vystavili do toho, že budeme s tou cestou musieť niečo robiť, keď ten investor začne konať. Ja to takto vnímam. No. A takže prečo to pletieme takto? Nemusí to tam byť vôbec, keby sme to vyhodili, ale je to tam preto, lebo to dáva logiku. Aby sa to nadviazalo jedno na druhé. To oddeliť to, že mesto nebude hovoriť aj o tej prvej časti, podľa mňa by správne nebolo. No. A čo sa týka tej druhej veci, tak tých financií, tak toto naozaj ma prosím, ale neberte potom za slovo. Áno, že ja keď som si napočítaval z pohľadu, teraz poviem najprv pozemkov, tak môj odhad, čo sa týka mesta Trenčín, tak bol nejakých 70 tisíc tej prvej časti, že niekde okolo 60-70 tisíc by sme mali vlastne vyplatiť tým vlastníkom pozemkov, ktoré patria urbárnikom. A čo sa týka tej druhej časti, tak tam mi to vychádzalo až niekde okolo 100 tisíc. To znamená, tá druhá časť, to, čo tam v tej zmluve je, že teda mesto, takto, nevie nikto iný požiadať o vyvlastnenie, to musí byť mesto. Ale to zabezpečuje tá zmluva o spolupráci. Je možné riešiť to, že kto tie peniaze zaplatí. Že povedzme, by sa mohla táto spoločnosť zaviazať, že nám ich refunduje podľa skutočnej výšky, ktorú my vyplatíme. Toto netvrdím, že nejde. My sme to nastavili takto, lebo sa nám to javí ako, neviem, či použiť slovo spravodlivé alebo objektívne, ale nastavili sme to takto a to je na diskusiu. Takže je možné, že za tie pozemky to zaplatia v konečnom dôsledku oni, ak by toto malo byť problém v diskusii. A čo sa týka nákladov investičných, tak akože tie prvé odhady ešte nejakou začiatkom roka boli nižšie. Tam to bolo niekde na úrovni 250-300 tisíc. Dnes, teda po odovzdaní tej štúdie od pána Hartmana v máji, vieme, že tam budú aj nejaké preložky inžinierských sietí a upozornil ma na to, že tá naša časť investície sa bude pohybovať vo vyšších číslach, ako som predtým predpokladal. Teda predtým som tvrdil 300-350, teraz som preto radšej povedal, že okolo 500 000. Tá mestská časť. Keď to má byť, že vrátanie tých pozemkov, tak to je niekde medzi 500 a 600 tisíc, ktoré tam bude treba zainvestovať. A čo sa týka teda tej druhej časti, som už pozemkom sa vyjadril, že to je okolo 100 tisíc eur.
realizácia vzhľadom k tomu, že tam ten problém s tými prekladkami nie je, tak myslím si, že celkovo sa to pohybuje niekde možno okolo 400-500 tisíc. Odhady, hovorím svoje odhady, mali sme niekoľko diskusí alebo komunikovali sme aj s tým s tou druhou zmluvnou stranou, tam tie odhady boli o niečo vyššie, ale v podstate okolo toho pol milióna sa pohybovalo jedno aj druhé. Ďakujem, pán poslanec Medal, faktická, nech sa páči. Ďakujem. Ja teda ešte jednu prosbu, otázku o takový kvalifikovaný odhad. Kdy asi je možné očekávať, že začne reálne tá výstavba na Bobrovinskej sivoti tých prvních bytů? Neviem, či máme takú informáciu, ale či sa to dá aspoň nejakým spôsobom odhadnúť. Ptám se na to proto, že když jsme my schopni začít tam rekonstruovat tu cestu 27., tak či ještě předtím teda je reálné, aby, že, či ta výstavba začne a skutečně teda dojde k tomu navýšení té dopravy ohledně teda té stavební činnosti. To je jedna poznámka. A druhá věc, navrhuji teda, nebo upřesňuji ten svůj pozměňovací návrh k tomuto bodu, a prosím teda doplnit do bodu B uznesení a k tomuto bodu. Nemám to přesně naformulované, ale navrhuji teda do toho bodu naformulovat nebo zadefinovat termín vypracování dokumentácie pre územné rozhodnutie, termín dokumentácie pre stavebné povolenie a termín začiatku výstavby tej prvej časti komunikácie cez obecnosť Drchovce. Čím zavážeme sami sebe, abychom tento cestovní plán nejakým spôsobom aj plnili usnesením mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Mluví ale do uznesenia. Do uznesenia. Čiže ešte prijať možno špeciálne uznesenie, kde sa zaviažeme sami seba asi. No to je asi lepšie. OK, nech sa páči, pán viceprimátor, reakcia. No tu... Kedy začne prvú, podľa teba výstavba? Na tú prvú časť, že tá otázka, teda keď som predtým napočítal, mal som tam isté chybičky, ktoré som si potom uvedomil, keď pán primátor mal k tomu vyjadrenie, že ja som tam predpokladal, že spustím verejné obstarávanie a až následne budem rozhodovať o rozpočte, čo je samozrejme nezmysel. Takže to sa ospravedlňujem. To by muselo byť financované z eurofondov, aby takto to vedelo byť. Ale teda dobre, že ale stále platí, že niekedy na prelome, niekedy, že prelom 26-27 alebo koniec 26 by to vedelo byť nachystané a niekedy do konca 27 tá prvá časť by vedela byť zrealizovaná. A z toho, ako som hovoril, že sme mali veľa diskusí a výpočtov, keď sme určovali tie termíny, takže proces, napríklad teraz im beží tá EIA, že rozhodnutie, stavebné povolenie je predpokladané v druhom pôroku roku 26. Že v druhom pôroku 26 by vlastne tá prvá časť tých 170 bytov, na ktorú sa vlastne odvoláva aj zmluva v tých ustanoveniach, tak vedela mať vydané právoplatné stavebné povolenie. Inak povedané, že tá realizácia tých prvých 170 bytov by vedela začať povedzme od jari 27. A takto, že veľmi ťažko povedať, že či by sa to dalo naskladať tak, že by začala až keď to my zrealizujeme, ale toto asi ani nie je žiaduce. Práve vo vzťahu k tej debate, čo sme mali, že no áno, keď sa poškodí cesta, tak na začiatku výstavby sa bude pasportizovať a potom sa bude vymáhať to poškodenie. Ale zhruba to vychádza tak, že v 27. roku je objektívne predpokladať, že aj mesto bude realizovať tú svoju prvú časť, alebo by vedelo, že bude nachystané. A v tom roku sa... Je možné predpokladať, že začne aj ten investor Nová Sihoť
realizovať prvé byty, lebo už bude disponovať stavebným povolením niekedy koncom roku 26, ale posledná poznámka k tomuto, že toto je jeden z kľúčových alebo jedna z kľúčových otázok, na ktoré chcem, aby sa odpovedalo tým občanom. Lebo tam sme pozvali občanov, ktorí boli v rámci petície ako výbor, a ja teda netvrdím, že komunikujem so všetkými občanmi, ale vtedy prišla petícia, určili si nejaký okruh ľudí, ktorý za nich rokoval, a na týchto som sa aj obrátil, a toto je jedna z vecí, ktoré budem chcieť od investora, aby zadefinoval svoj plán, ako ktorú tú etapu má v pláne a očakáva, že začne, aby to vysvetlil on. Ale ako z pohľadu procesov a znalostí toho, čo všetko ich tam čaká, tak je to zhruba takto, jak som povedal. Druhá polovica 26 by vedeli mať stavebné povolenie. Ďakujem. Myslím, že to stačí takto. Dobre. Končím teda možnosť vystúpiť v diskusii, keďže sa už nikto nehlási. No a teraz, ak teda platí, že dáme obednú prestávku a hlasovať sa bude až potom, platí stále tento váš návrh, pán poslanec Paška? No veď preto sa pýtam, že či môžem dať... Dobre, tak ja dám radšej o tom teraz hlasovať, lebo je to predsa len, nechcem to robiť od stola, že niekto sa rozhodol a tak to bude. Čiže dávam hlasovať mestskému zastupiteľstvu, že či hlasovanie o tomto materiáli bude až po obednej prestávke, alebo nie. Nech sa páči, ešte pán Forgáč. Ja by som chcel veľmi pekne poprosiť, aby sme tomuto návrhu vyhoveli. Nech sa hlasuje až potom, OK. OK, v poriadku. Keď je tu šanca, že teda kolegovia, o ktorých som mal predtým vedomosť, že mali veľa otázok, tak to poviem, sú ochotní si ešte o tom podebatovať, tak ako toto je vec, ktorá bude lepšia, ak prejde väčším počtom hlasov. Takže ja budem hlasovať za. Ďakujem. Čiže to bolo vyjadrenie predkladateľa, čiže má to právo. Zapisno. Takže dávam hlasovať o tom, či hlasovanie k tomuto bodu bude až po prestávke. Dobre, tak... Ale viete, že my sme v nejakom bode, aby ste chápali, hej? A ja nemôžem zrazu pred koncom tohto bodu povedať, že síce môžem, že vyhlasujem prestávku. No tak... No, áno. Dobre, takže dávam vyhlasovať prestávku. A teraz na 30 minút. 30 minútovú prestávku. Dobre? Ale veľmi vás prosím, aby sme to skúsili dodržať. Dobre? Lebo keď dáme zase hodinu, zase to bude hodinu aj pol, tak to začneme o 15 minút neskôr. Čiže dávam... Vyhlasujem 30-minútovú prestávku, návrh na vyhlasenie 30-minútovej prestávky, to znamená, máme 13.05, tak 13.35 sa tu stretneme, dobre? Kto je za tento návrh? Kto je za návrh vyhlasiť 30-minútovú prestávku? Prosím, hlasujte, ďakujem. Ďakujem. Za 18 nehlasovali 3 a konštatujem, že máme 30 minútovú obednú prestávku. Ďakujem. Dobre, tak prosím vás o prezentáciu, pani poslankyne, páni poslanci, aby sme zistili uznášania schopnosť. Dobre, takže v tejto chvíli sme uznášania schopní. 15... Dobre. Dobre, takže v tejto chvíli ešte už teda prídeme k hlasovaniu a
o bode číslo 9, pretože ukončil som diskusiu, ale pravda je teda taká, že rád by som poprosil pána poslanca Medala ešte o zopakovanie, buď to má byť jeden alebo dva pozmeňováky, alebo teda toho pozmeňovacieho návrhu. Ďakujem. Takže pán Forgáč. Pán Meslenec Medal. Ja som poprosil pána Forgáča o pomoc. OK. Takže pán viceprimátor Forgáč, nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne. My sme s kolegami to prebrali teraz cez prestávku, takže ja by som si dovolil naformulovať ten pozmeňovací návrh, ktorý predložil pán kolega Medal. Pôvodný text uznesenia sa označuje ako písmeno A a pridáva sa nové písmeno B, ktoré znie: za B, teda Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne, deklaruje voči obyvateľom mesta Trenčín svoj úmysel uskutočniť rekonštrukciu prvej časti komunikácie v čo najkratšom termíne, ktorý však bude zohľadňovať nevyhnutné procesy a potrebné povolenia. Je to deklaratórne, ale dáme týmto jasne ako Mestské zastupiteľstvo najavo, že to myslíme vážne a že to, že sme zainvestovali do prípravy, tak že uvažujeme aj o tej koncovke, že sa to zrealizuje. Ďakujem pekne. Ďakujem, s tým, že toto by bol ako bod B toho uznesenia, hej? Ako časť B. Dobre. Čiže ja dávam teraz hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predloží pán poslanec Medal, ktorý prečítal pán viceprimátor Forgáč. Takže prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďakujem za 17. Konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. A vlastne teraz dávam hlasovať o uznesení, ktoré prečítal pán viceprimátor Forgáč, s tým, že jeho súčasťou to bude, že schvaľuje po A. Uzatvorenie zmluvy o spolupráci medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Nová Síhoť SRO sídlo Zlatovská IČO v znení podľa prílohy číslo 1 tohto uznesenia, a po B pozmeňovací návrh, ktorý bol prijatý, po B deklaruje voči obyvateľom mesta Trenčín svoj úmysel uskutočniť rekonštrukciu prvej časti komunikácie v čo najkračom termíne, ktorý však bude zohľadňovať nevyhnutné procesy a potrebné povolenia. Bod časť B. Takže dávam hlasovať o tomto uznesení tak, ako ste ho teraz počuli. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 16 nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem veľmi pekne aj za diskusiu, ktorá tu zaznela.